Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level stratený medzi regálmi. Použij blok kódu, aby si sa dostal z knižnice. For Anna. Ciele. Pohybuj sa dookola v miestnosti. Náš program by mal mať menej ako 6 riadkov. Opäť tu vidíme, ako by sme to urobili v jazyku Python, kde používame cyklus while true s veľkým písmenom T a na konci s dvojbodkou, a to odsadenie 4 medzery nám určuje, ktorý blok kódu sa bude vykonávať. V JavaScripte je to trochu ináč. Nepoužívame veľké T, ale malé T. Použijeme zátvorku a nepoužijeme tú dvojbodku. No a chceme, aby sa opakovalo toto všetko. Takže to, čo sa má opakovať, musí byť v bloku kódu. Na začiatku táto množinová zátvorka, na konci ďalšia. No a môžeme si to skrášliť pomocou tohto tlačidla.